Zdravím všetkých. No, dokonca ešte aj mainstream si všimol zatýkačky z dielne pána Ďurku a spol, teda respektíve pánom Hamranom, rozumej, agentom Red Bullu, preferovanými policajtmi. Lebo včera sa rozbehli, hlava nehlava zadržiavali, potom tých ľudí aj pustili, samozrejme bez telefónov. Takže celkom zaujímavé dianie bolo včera, ale úplne geniálny bol pán Odor, keď ho Zuzana Čaputová vyzvala na to, aby zvolal Bezpečnostnú radu štátu, tak odpoveď pána Odora bola v štýle nevyrušujte, tu sme pri štátnom prevrate. Ono totiž to, keď Zuzana Čaputová ako prezident Slovenskej republiky povie, že treba ju zvolať, tak Odor má zraziť opätky a má zvolať Bezpečnostnú radu. Prečo sa dnes nezatýka? Jaj, lebo teraz sa neruší tá Bezpečnostná rada. No ešte, aby sa Bezpečnostná rada dnes zaoberala nejakými zatýkaniami však. Uvidíme, čo prinesie pondelok, lebo zo pár mien uniklo. Každému držím palce, kto bude v pondelok zadržaný, zatknutý, zatý do väzby. Myslím si, že dnes už je to oveľa jednoduchšie vydržať tú hanbu, pretože keď nie ste zadržaní, zatknutí, neznamenáte nič. A pre tých, ktorí si myslia, že štátny prevrat mal v hlave iba Fico, tak ja by som sa veľmi rada opýtala takého, ako je pán Juraj Macik-Šeliga, ako je možné, že vám vadí 363, pán Šeliga, na začiatku v marci 2020 mala Hegerovsko-Matovičovsko-Sulíkovsko-Remišová klika ústavnú väčšinu. To, čo ste vy zmenili, to boli radikálne zásahy do ústavných procesov Slovenskej republiky. Vy ste zrušili právomoc ústavného súdu skúmať súladnosť ústavných zákonov s ústavou. To vy ste zrušili. Keď ste konečne prišli na to, že súhlas s väzobným stíhaním sudcu musí dávať ústavný súd, tak aj toto ste zrušili. Vy ste dokonca zrušili aj to, že súhlas so stíhaním generálneho prokurátora tiež dáva ústavný súd. Aj toto ste zrušili. A na takéto zmeny ste potrebovali 90 poslancov. Ale na zmenu 363, paragrafu 363, trestného poriadku, vám stačilo 39. Takže ja sa pýtam, prečo ste nevedeli zmeniť to, čo by bolo zmeniť jednoduchšie, ale ústavné väčšiny na to, aby ste podkopali materiálny právny štát na Slovensku, na to sa vás našlo vždy dosť. A úplne špičková bola Mária Kolíková. No ona vždy, ale tak toto bolo jeden z tých úžasných komotov ako právny expert Sasky. Tak vtedy, keď sa malo hlasovať o predčasných voľbách, tak niektorí opoziční poslanci nehlasovali preto, pretože Mária Kolíková odobrala, aspoň vo svojej hlavičke, a parlamentom to teda prešlo, odobrala právo ľudí rozhodovať o tom, kto bude na čele štátu, respektíve kto bude sedieť v Národnej rade Slovenskej republiky, lebo zakázala ona a všetci poslanci, ktorí to odhlasovali, prijať referendum. Takže toto, čo sme videli včera, to je len vrchol ľadovca, pretože kto to nazval? Aj Tibor Gašpar to nazval akcia zdochýnajúci kôň kope najviac, pretože to, čoho sme boli svedkami včera, boli zúfalé pokusy pomýlených ľudí, všetky dôkazy, o ktorých nevedia, čo tam presne je, aby ich zničili. Pozdravujem. Hlavne tú, ktorá mala dosť rozumu na to, aby to urobila tak, ako to urobila. A každého jedného policajta, ktorý sa v dnešnej dobe nebojí hájiť právny štát. A mimochodom, ten policajt, ktorého zadržali, ktorého manželka je v rizikovom tehotenstve týždeň pred pôrodom, to vážne treba takýmto spôsobom zadržať. To ten týždeň nemohlo počkať.
To muselo byť teraz. Ja chápem, že niektoré veci treba prekryť mediálne, ale toto vám už nepomáha. Takže pozdravujem agenta Red Bullu a keď na budúce, pán Hamran, budete na tlačovke klamať, tak to prosím vás, urobte aspoň tak, aby ste za moje peniaze, ktoré vám ja platím, tým vašim klamstvám ešte aj uverila. Majte sa pekne, prajem krásny víkend.